Kamaráti, teraz vám ukážeme, ako sa dokáže správne namontovať takáto EŠPZ, evidenčné číslo vozidla, na vaše auto v tomto novom vyhotovení, keďže niektorí s tým môžete mať problém. Je to také, že treba jej tam trošku pomôcť. Tá EŠPZ, alebo tá značka tam vôjde dokonale a jediný problém môže byť ten, že treba ju tam iba trošku zatlačiť. Teraz vám ukážem, ako ju tam v podstate túto novú Ačkovú, či už keď chcete napríklad aj volitebnú EŠPZ, všetky tam v podstate vojdu. Mám teda v rukách klasickú značku, ktorá keď ju tam priložím, je možno o milimeter väčšia. Ale dokážem ju tam v jednoduchosti dať tak, že ju iba trošku zohnem a pritlačím. Hej. Ona vyzerá, že trošku vytrčá, možno taký milimetrik 2, ale nie je to vôbec problém pri tej montáži, pretože ten zaisťovací rámik tam dáte úplne bez problémov. Čiže mám novú značku vo vnútri, s tým, že vidíte, že trošku akože péruje v tom kryte, ktorý máte pribalený a dám sem okraj. Ja používam tento strieborný. No a teraz môžete zvoliť buď stratégiu, že idete iba zo spodu, prípadne keď môžete, tak viete si ju stlačiť rovno z vrchu, hore a dole a vidíte, že tá EŠPZ je tam krásne zapasovaná. Ja dám už iba tieto boky. Toto tam dokonca už aj je. Tak. Všade máte takých 6 pinov, hore dole. Jeden napravo, jeden naľavo a vidíte, ako to krásne pasuje. Treba je tam iba trošku pomôcť a inak tento kryt je krásne, používam ho sám na vlastnom aute.